Študenti masmediálnej komunikácie v Trnave sa budú po meste presúvať na bicykloch. S takýmto nápadom prichádzajú miestni aktivisti. Vysokoškolákom to uľahčí život. Budovy školy sú doslova roztrúsené po celom meste a tak sa poriadne nachodia. Zber starých dvojkolesových tátošov, z ktorých sa stanú študentské dopravné prostriedky, už odštartovali. Študentom presúvanie sa po vlastných nevyhovuje. Často nestíhame na vlaky a takto, keď cestujeme a je tu strašne veľa aut, ktoré idú popri ceste a strašne veľa kamionov. Je to dosť ťažké, pretože keď má človek denne prejsť skoro cez celú Trnavu, niekedy 2-krát alebo 3-krát, tak je to dosť zdĺhavé. Študenti zobrali situáciu do vlastných rúk. Vzdialenosť premôžu bicyklami. Tie budú vysokoškolákom požičiavať na celý semester, a to za poplatok. V podstate sme túto myšlienku vypustili nedávno a študenti boli nadšení v tomto smere, lebo čo sa týka na Facebooku, tak bola tam dosť veľká odozva a vypustili sme aj taký formulár, kde sa nezáväzne zatiaľ prihlasovali a mali sme tam okolo 20 záujemcov zatiaľ. Iniciátori chcú požičiavanie rozbehnúť od zimného semestra. Bicykle pre študentov získajú prerobením starých za nové. Bicykle sme začali zberať takým spôsobom, sme rozhodili po našich známych také tie siete, že kto by mohol by darovať. A potom vlastne to prichádzalo už tak, že niekto napísal článok a ozval sa na základe toho, že ľudia darujú stále. Prvý prototyp majú hotový. V podstate to rozoberáme do šrobika a skladáme, lakujeme a prerábame. Univerzitných prostriedkov z kultúrno-športových aktivít bolo na tento projekt vyhradených 800 eur. Pre Slovenskú televíziu Kristýna Rehorčíková.